Drevo a guľatinu ako surovinu spracovávali tesári na rôzne výrobky, polotovary a aj stavebné súčasti. Mohli to byť rôzne krovy, celodrevené stavby, drevenice, drevené kostoly, ale aj technické zariadenia, mlyny, rôzne stupy, mangle, mosty. Zároveň tesári v minulosti zhotovovali aj základné súčasti mobiliáru interiéru, rôzne skrine, suseky a iné výrobky. Neúplné opracovanie guľatiny bolo bežné najmä v minulosti. Dnes s rozmachom píl sa zväčša hraní naplno. Ako v minulosti, tak aj dnes nie je prípustné, aby na rezive alebo kresanom hranole zostala akákoľvek kôra. Ide najmä o technickú vec, že v takomto mieste sa drží podporný hmyz, ktorý napadne aj samotné rezivo, ale aj o určitú formu cti remeselnej, že naozaj prešiel každý kúsok rukami tesára a zaslúžil si jeho pozornosť. Hlavným pracovným nástrojom tesára bola a mala by byť sekera. Okrem sekery používali tesári aj rôzne oblíky, pílky, nebožce, dneska nahradené vrtačkami. A následne pre spájanie reziva používali rôzne drevené kolíky, klince, kramle a ťahadlá. Tieto spôsoby spájania prvkov sa používajú pri rekonštrukcii alebo respektíve konzervácii pamiatok aj dodnes. Dá sa povedať, že nielen z estetického, ale aj technického hľadiska sú najvhodnejšími. Jednotlivé prvky sa k sebe spájali tzv. Tesárskymi spojmi, či už išlo o jednoduché preplatovania, najbežnejšie na rybinu, osedlania, kampy, rôzne zazubené nosníky. Spojov bolo naozaj veľa. Samotné drevo ako veľmi ušľachtilý materiál bolo v minulosti bez povrchových úprav. Povrchovo sa upravovalo najmä tam, kde s ním ľudia prichádzali do styku častejšie, alebo programovo na vzácnejších stavbách, ako boli kostoly, alebo u majiteľa alebo zadavateľa výstavby, ktorý mal na to viacej finančných prostriedkov. Ak sa použila celoplošná povrchová úprava, išlo najmä o olejovanie, napúšťanie rôznymi zmesami živíc a voskov, prípadne napúšťanie rôznymi výťažkami z rastlín. Neskôr bola bežná úprava šelakovou politúrou. Obľúbeným mýtom, ktorý koluje a dodnes nebol plne vysvetlený, je napúšťanie dreva tzv. Bičou krvou. Ja osobne a iní kolegovia si skôr myslíme, že ide o napúšťanie olejom prifarbeným alebo inou bázou prifarbenou do farby bičej krvi a nie samotnou bičou krvou. Napriek tomu, že drevo je trvácnym materiálom, stáva sa, že býva poškodzované. Väčšina poškodení súvisí so zavlhaním dreva, či už zo strany strechy alebo zo strany základov. S týmto sú spojené ďalšie poškodenia, či už hmyzom alebo napadnutím rôznymi hubovými ochoreniami alebo plesňou. Samotné drevo dokáže odolávať aj krátkodobému zavlhnutiu, avšak je veľmi dôležité, aby po tomto zavlhnutí vždy úplne vyschlo. V takomto prípade ho málokedy napadne či už hmyz alebo huby.
Opraviť dreva zvládne aj zručný amatér, najmä však pri pamiatkových objektoch alebo objektoch, ktoré sa nám zachovali intaktne, autenticky, je vhodné, keď sa takáto oprava zverí buď tesárovi, alebo tesárovi, ktorý má skúsenosti s historickými konštrukciami. Pokiaľ je samotné drevo zreštruované natoľko, že treba pristúpiť jeho výmene, náhrade alebo čiastočnej náhrade, tak v prípade čiastočnej náhrady sa používajú rôzne doplnky alebo výmeny kusu formou protézy, vložky alebo príložiek. Vyšším stupňom je samotná náhrada celého prvku v konštrukcii, ako môže byť napríklad nahradenie takej krokvy, ako vidíte za mňou. Alebo posledným spôsobom, ktorý neradi vidíme na pamiatkových a historických objektoch, je teda náhrada, rekonštrukcia celej drevenej konštrukcie. Pri pamiatkových objektoch častokrát vidíme využitie spôsobu tzv. Protézovaním, vyrezaním z deštruovaných častí a nahradením novým prvkom v rovnakom profile, ideálne v rovnakom výzore. Robí sa to preto, že konštrukcie pamiatkovo chránené sú častokrát niekoľko sto rokov staré a náhradou pôvodných drevených konštrukcií utrpí celkový vzhľad pamiatky a jej autenticita. V dreve počas schnutia vznikajú výsušné trhliny. Tieto nemajú takmer žiadny vplyv na statiku použitého prvku. Častokrát sa ich snažia ľudia vytmeliť alebo spriahnuť drevo tak, aby ho na mieste tej výsušnej trhliny stiahli nejakým kovovým prvkom. Nemá to zmysel a v podstate má to iba negatívny vplyv na estetiku. Na Slovensku sa vyskytujú drevené stavby, ktoré majú viac ako 500 rokov. To znamená, že drevo, pokiaľ sa o niekto stará, je trvanlivým materiálom. V globále sa dá povedať, že je dobré, keď má stavba svojho pána, ktorý ju raz za čas vyvetrá, skontroluje, či niekde nezateká a či už ju temperuje, alebo v zimných mesiacoch ju občas aj prekúri. Častokrát sa stretávame s tým, že je drevo ošetrované rôznymi nevhodnými spôsobmi. Napúšťanie dreva lakmi alebo rôznymi syntetickými nátermi, ktoré dneska ich producenti predávajú ako vhodné, ale práve pre pamiatkové objekty a pre objekty, ktoré nemajú vyriešenú 100% vlhkosť a prísun vlhkosti, nie sú vhodné. Pri takýchto dochádza pod náterom k hniťu, rozkladu drevnej hmoty a v globále sa dá povedať, že najvhodnejším spôsobom povrchovej úpravy dreva sú tradičné povrchové úpravy. Pokiaľ drevo v minulosti nebolo ošetrené a zachovalo sa nám dodnes, nie je dôvod ho zase upravovať. Pokiaľ bolo ošetrené nejakou tradičnou metodou, tradičným materiálom, je vhodné použiť zas rovnakú bázu a technológiu, ako použili v minulosti. Takéto postupy sú overené a fungujú, prečo ich nepoužiť aj dnes. Strecha nad hlavou, taká tá obyčajná ľudská potreba, aby človek mohol prežiť. Prežiť život v pohode, aj so strastiami, aj ako útočisko, potrebuje dom, potrebuje domov. A tá strecha, tam sú tesári, tam sú dôležití, pretože výnimočnejší materiál, ktorý by absolútne spĺňal všetky predpoklady ochrániť človeka, ako je drevo, by sme ťažko hľadali.
portfóliu tesárskych majstrov boli predovšetkým krovy. Krovy na domoch, krovy na verejných budovách. Tí najtalentovanejší, najšikovnejší, najobľúbenejší sa dostávali k exkluzívnejším zákazkám, ako boli vežičky kostolov, sakrálnych stavieb, kaplnky, špeciálne mosty na hradoch. Častokrát sme prekvapení, ako staré krovy narážame. Pri takejto obhliadke zažívame nielen tie emotívne zážitky, lebo naozaj sú tam veľmi zaujímavé, také tvarové a také až scenografické situácie, kedy v prítmi krovu objavujeme konštrukciu, objavujeme detaily a detaily kresaného, ručne kresaného dreva, stopy po podláte, rímske číslice, ktorými si tesári značili jednotlivé väznicové rady. Často tam objavíme úplne skrytý dátum, nejakú stopu, ktorá nás absolútne buď zmiatne, alebo nasmeruje práve k hlbšiemu poznaniu domu. Takže otázka, aký krov na starý dom v prípade, že náhodou nemáme zachovaný ten pôvodný a nemôžeme sa sústrediť na jeho zušľachtenie, obnovu, ozdravenie, vyliečenie, tak jednoznačne drevo. Drevo, drevená konštrukcia je nenahraditeľná. Úplne iným spôsobom rezonuje s historickou podstatou domu, poskytuje baráku špecifickú mikroklímu, ktorú novodobé kovové konštrukcie dokážu spoľahlivo vyrušiť.